Čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a dneska to bude zase z Blox Fruit a našetríme si 100 000 money. A teraz počkať, idem si dať quest. Toto. Dobre. Poď. Ne, čo? OK, to sa len sekalo. A tu je typeč. Dobre, a ešte tu bol, ne? Áno. Tu je jeden. Dobre. Dobre, môžeme ísť na druhú stranu. Áno. Dobre. Dobre, už mám 100 000. Ešte dorobíme týchto, dobre? Ešte Mhm. dvaja a môžeme ísť. Dobre, a... Dobre, level 150. Do Nice. portálu. Dobre. Jo, džunglu? Poď rýchlo sem hore. Rýchlo sem hore. Áno. A poď rolnúť zbroj. Jak rolnúť? Tuto. Daj, že all right? Áno. Random fruit? Dobre. Buy. Aha, OK, tak dám, že buy. OK, buy. Dobre. Trade completed. A čo si dostal? Počkaj. Jej rubber fruit. Chceš si ho nechať? Je dobre. A čo robí? Ukážem ti, ale ešte Čo si dostal To ty? je natural. Čo? To není element. Daj si ho store. Mám kliknúť? Aha, store, OK. A toto? Daj. A toto zjedz. Toto zjedz. Dobre, a mám dať, že eat, že? Áno. A to je lepšie ako to dark? Nie, ale môžeš s ním lietať, čo keby si chcel. Počkaj, Zetko. Počkaj, ja si možno musím prehodiť, áno. Ne, ja aj takto. Ja to s ním nemôžem lietať, ne? Ešte nie, musíme niekoho dať, takže poď. A kde si? Tu som, prepáč, som na chvíľku odišiel. Za typom. Poď sem. Počkaj. Daj. Áno, vidím ťa už. To je monkey. Dobre, dal som. Dobre, poď. Poď sem. Kam ti ukazuje kompas? Čo? Kam ti ukazuje kompas? Je kompas, OK. Skylands. Dobre, zatiaľ pôjdeme zase do Marine Fortressky a je tu ten viceadmirál, takže toho dáme, dobre? Dobre. Aby si dostal po ten dole, zober si quest. A vieš čo, zober si na neho quest a potom dať ešte jedného tohoto, dobre? Ale musíš ho dať fruitkom, OK? Fruitkom. Mu daj ten jeden útok. A proste si počkaj, jo? Dal som. Počkaj, ešte raz. Fruitkom. Neboj, nehituje ťa. Aha, dobre. Máš 10? Mám 10 aj 20. Tak daj F-ko a drž ho. F-ko? Jej, môžem lietať. A to hádeš také bomby, takže poď sem. Takto ti to poviem. Jak idem nižšie? Musíš ísť sem dole prvé. Pozor, nech ťa nedá. A daj ten flight, ale nad ním. Počkej. Daj F-ko, ale nad ním. Stále. Proste let do kolečka nad ním. Ale musíš byť vyššie, lebo teraz ťa dá, vieš. No takto. Proste nad ním stále do kolečka lietať. To je ťažké.
pohode, láska, neboj. Aha, Pozor. A daj mu ešte to Z-ko a X-ko. počkaj, dám mu X-ku teraz. A teraz Z-ko. Ešte Z a dokončíš ho. Jej. Ale mám item nejaký. Tak to si daj. Čo to je? Dostal som blocks fruit. Teda rubber fruit. Jaj, to máš. Ja, že si dostal tú koupu. Aj, tak musíme ešte raz, ne? A čo je koup? To je... Áno. To je taký kabát, poď sem. Kde si, no? Vieš, ako to spravíme? Ako? Pôjdeme tam, kde ty musíš teraz byť, tu si zobral nejakých 6000 money a tu máš Sky Adventure. Daj Sky Bandit a poď za mňou. Dobre. Tohoto už neriešime, dobre? Lebo A kde si? Počkaj, ja ťa nevidím. Ja Tu do... som dole som padol. Úplne dole? Aha, tu sú. Lietaj, tu tak. A potom. Dobre, počkaj. Dám si trojku. Oni mi dávajú nejaký damage. Už nie, potrebuješ vždycky mať na ním, ich level nejaký 5 alebo 10. A potom ťa nedáva. Ja mám nad ním tak 50. Nemáš, 4 levely máš nad ním. Aha. Lebo mne to ukazuje, že 150 teda. No, oni majú 150, ale ty máš 154, takže už 4 levely máš vyššie. Teraz budeš potrebovať 5 a 6 a tak viacej. Tu máš ešte jedného. Počkaj, musím si dať všetko na sword, lebo má 72 tých vecí. Daj si sword na nejakých 200. Aha. Daj si všetko na sword a keď už budeš mať na sworde nejakých 200, dáme ti to aj na fruitku, aby si mohol lietať. Lebo ako je to dosť OP, len to si musíš naučiť. Je proste krúžiť len nad nimi, chápeš? A už sú tu pri mne potom 4. Dobre. Kamo, level. Teraz dávaš oveľa viacej náhodou. Tu sú ešte. Dal mi to 4 levely. Dobre, poď hore. Poď za mňou, ja ťa tam portnem. Dobre. A tady to len vidieš, zoberieš si od tohoto Sky Adventure. Je dobré, Sky Bandit, confirm a ideme dole. Hej, počkaj. Aha, len takto, tuto, dole. A koľko ich potrebuješ dať? 8 na ten jeden quest? 7. 7? Jaj, tak to bude excelentne, dobre. Dneska by sme mohli dať nejaký level 240, podľa mňa. Čo? Však jak môžem dať kámo toľko level? Ja som dal za deň 400 levelov? Aký máš aktuálne? A to bolo ešte také ťažšie, že dávalo mi to, že jeden level. Už som nemal tieto a to si pamätám, že to som mal nejaký level 1900 a vtedy, alebo 1700 som mala, proste za deň som to dal do 2100. Ešte tu je jeden, tohoto. Dobre. Máš to? Level 61, áno. Quest. Daj. Dobre. A toto, Sky Adventurer. Alebo jak to mám povedať? Ale tie portály sú cool. Počkaj, toto bude asi posledný quest. Lebo už má to video celkom dosť. OK. Alebo ešte... A potom to ešte dáme sami? Takže či to potom ešte budeme sami. Už im dávaš ako oveľa viacej ako na začiatku, keď tak mám povedať. A oni majú aj viacej životov teraz. No, počkáme ešte na troch. Hej, ešte 3. Môžeš ho dať už.
Dobre. A koľko máš mastery na tomto meči? Počkaj, 169. Tak to je dosť. Tak asi koniec do videa. Počkaj, dám tam ešte 30. Tak. Aha, dobre. Ešte, aha. Dobre. Dobre, tak, počkaj. Dobre. A toto by bolo pre toto video všetko. Dajte like, odber, ak sa vám video páčilo a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čauko!